Vítam vás pri vyhodnotení našej poslednej súťaže. Keďže sa vás prihlásilo neskutočné množstvo, obdržali sme pomaly 195 fotografií, tak samozrejme aj ten výber nám trošku dlhšie trval. Taktiež, keďže vás bolo toľko prihlásených, sme sa rozhodli, že nebudeme hovoriť ku každej fotografii nejaké tipy na vylepšenie. Naozaj potom by to video malo pomaly 3 hodiny. Vybrali sme teda iba niekoľko fotografií, ktorým si aj niečo povieme. Tak ako ste boli zvyknutí z predchádzajúcich vyhodnotení, tak naša súťaž sa skladá z dvoch častí. Prvá časť je lajkovacia a druhá časť je teda výber za nás. Lajkovaciu súťaž teda vyhráva s fotografiou Zlomený povrch Gabriela Otová. Je to teda fotografia, ktorá je pravdepodobne pri nejakých topení ľadu alebo niečo podobné, pravdepodobne na nejakom jazere alebo rieke. Fotografia je naozaj veľmi pekná, robila si tam pekné tie aj tú farebnú úpravu, aj všetko naozaj sa mi páči. Ale do našho výberu sa nedozdala. Vyhrala si teda lajkovaciu súťaž. My ti teda posielame takúto knihu, volá sa to Mistrovství práce z DSLR. Je to kniha pre fotografov, kde naozaj ťa prevedú komplet všetkým, ako nastaviť fotoaparát, jednotlivé parametre, funkcie, ako čo funguje. Takže naozaj odporúčam si ju potom prečítať, lebo je perfektná. Ja som sa na nej učil kedysi dávno. A druhá časť súťaže teda pozostáva z výberu našich fotografií. Poďme od konca a prvá je Zuzana Martinková. Je to takáto fotografia aktu. Naozaj veľmi krásne sa mi páči to prevedenie, avšak také nejaké nedostatky. Nechala si tu zbytočne voľný priestor, aj to, že si to lezala na štvorec mi úplne nie presne sedí. Ale tým, že je tu tento priestor, tento čierny, pričom modelka je otočená do druhej strany, nie úplne mi to sedí do toho. Taktiež tým, že si to svietila iba zozadu, tak tie kvapky vystúpili iba okolo tej modelky, kam dopadlo svetlo. To znamená, na budúce radšej to dosvietiť z boku ešte ďalším svetlom, aby tie kvapky vystúpili po celej šírke tej fotografie. Ďalšia fotografia od Šimona. Fotka veľmi pekná, príjemná, páči sa mi sa to do tej čierno-bielej, aj to, že to decentne zašumil. Čo mi to naozaj však vadilo, tu nás si nechal také nejaké artefakty. Neviem, či to je tieň, či je to špina na snímači, či je to špina na objektíve. Toto proste treba odstrániť. Či už to odstrániš v postprodukcii, alebo si to vyčistíš, to už je na tebe. Fotografia ďalšia od Ríša. Predpokladám, že to je východ slnka, pravdepodobne na Liptovskej Mare, pokiaľ si dobre pamätám. Fotografia má veľký potenciál, len trošičku si ju zle upravil. Čiže my keď ju teraz otvoríme, neboj sa to trošku výraznejšie orezať. To znamená, kľudne ten breh si tam nemusel priznať celý. A trošku mi tam výrazne chýba ten kontrast. Pozri sa, čo sa stane, keď to naozaj že vykontrastím, tak tá fotografia začína dostávať iný príbeh. A vôbec nemusí vadiť to, že si tu nadostal úplne do čisto čiernej tento roh toho pobrežia. To vôbec nevadí proste. Trošku toho príbehu tam nechať, aby to vtiahlo, trošku to aj prifarbiť, to znamená nejakou saturáciou, samozrejme, ja to teraz preženiem. To znamená trošilinku, to iba dofarbiť, že, alebo potom to dať naozaj úplne, že do celé, do čierno-biele a tým pádom ten kontrast naozaj, že úplne, že vypeckovať. Ďalšia fotografia je od Petra. Je to fotka pravdepodobne niečoho gulatého hodené do vody, to znamená buď nejaká iná kvapka alebo nejaký gulatý predmet. A čo mi tam trošku vadí, že je zle zaostrená, môžeme si všimnúť, že tu na tieto kvapočky vzduchu na vode sú zaostrené správne. Čiže na vode, keď budeš fotiť niečo takéto, zaostri si, prepni do manuálu a potom to trošičku vrať naspäť, aby si mal ostré tieto hrany, tie kvapky. Dostane to úplne oveľa výrazne lepšiu atmosféru. Čo sa mi veľmi páči, že si tam pridal tú vinetáciu, naozaj sa tam hodí, aj to, že to potiahol celé do takých modrých farieb, naozaj, že toto je perfektné, trošku ináč to iba odfotiť. Ďalšia fotografia je od Mira. Je to fotené niekde na brehu niečoho pri veľmi dlhej expozícii. Krásne si vyrovnal tým pádom tú hladinu tej vody. Taktiež aj tie mraky sa trošku rozmazali. Čo mi trošku vadí je to, že tu je absolútne nevyužitá pravá časť fotografie. To znamená, radšej to trošku viacej natočiť celý statív. A mysleli sme tu na ten západ toho slnka alebo východ toho slnka. Takže tam mi to trošilinku chýba. Ale ináč si myslím, že veľmi pekne postprodukčne to urobené. Trošičku ešte kontrast tam doladiť, hlavne tu na v týchto dolných častiach. Ďalšia fotografia je od Miša, je to z wakeboardových pretekov v Košiciach. Veľmi dobrý nápad, ako to odfotiť, to ti schvaľujem.
Jediné čo, na budúce si dávaj pozor na čas, kedy budeš riezť na ten slop. Ja viem, že sa to nie vždy počas pretekov dá, dá sa dohodnúť s organizátormi na tom. Ja by som tam osobne vybehol na finálové jazdy, alebo ešte ráno na rozjazdy, lebo tento, pravdepodobne si to fotil totiž na obed podľa tieňu toho stĺpu. Strašne, strašne tam vadí ten tieň toho stĺpu, že tam vlastne je. Kebyže to fotíš buď skoro ráno, alebo neskoro večer, ten tieň ti zmizne a tá fotografia dostane absolútne iný príbeh. Plus, samozrejme, kebyže to fotíš neskoro alebo skoro ráno, to slnko ide viacej z kolma z dola a tým pádom by sa viacej presvietila tá voda, dostal by si tam väčšiu hĺbku. Ďalší je Lukáš. Fotografia, zaujímavá, je to pravdepodobne nejaká reflexia v vode s kameňmi. Naozaj veľmi dobrý nápad, veľmi dobré miesto nájdené. Jediné, čo mi tam trošičku vadí, čo by si mohol vylepšiť, pozri si, ako ti idú linie. Jedna línia, druhá línia, tretia línia, štvrtá línia. Všetko ti smeruje do tejto strany. Všetko ti smeruje, tie línie sa ti zbiehajú tu na. Akurát pohľad človeka ide do presne opačnej. Čiže línie sa ti vždy, ľudia pozerajú buď po líniách, alebo pozerajú, kam sa pozera človek. Čiže človek sa teraz pozera do jednej strany fotky, ale všetky línie sa zbiehajú do opačnej. To znamená, neviem sa sústrediť, čo je ten bod, kde sa to spája. Čiže toto iba trošku doriešiť, že na budúce toho človeka otočiť naopak. Ďalšia fotografia od Lukáša Durana. Fotografia je veľmi pekná. Sú tam nejaké veci, čo nám vadili. To, že sú tu odrezané práve oko toho muža, až tak nevadí. To, že aj z ľavého oka je trošku reznuté, až tak nevadí. Čo nám všetkým trošku viacej tak bylo do očí, je tá ruka na tej hlave tej ženy. Tým, že je naozaj aj mierne zaborená, že to vidie tu na primaličku, vyzerá to, ako keby sa ju snažil utopiť. Predpokladám, že ty si išiel úplne po inej možnosti, že ukázať trošku romantiku, nejakú zasnenosť alebo niečo podobne. Stačilo, keby že tú ruku dáš nižšie na jej prsia, pekne si ju objíme a úplne tá fotografia zrazu dostane iný nádych. Farebne, expozične ti nemám čo vytknúť, akurát toto trošku. Ďalšia fotografia od Diany. Predpokladám, že je to na nejakej púpave, sú tam farebné kvapočky vody. Veľmi príjemne odfotené, veľmi zaujímavé aj to, že ako si zvolila tú krásnu symetriu tej púpavy, že je to krásne nástred robené, symetrické, naozaj sa mi to veľmi páči. Trošičku kontrast tomu chýba a trošičku ešte to dofarbiť, to znamená trošku saturáciu potiahne alebo prípadne nejakú selektívnu farbu, lebo napríklad tá modrá je krásne síta, červená tiež, ale tá zelená je taká mdlá, čiže vlastne selektívne si vyťahneš iba tú zelenú hore. Ďalšia fotografia je od Františka Tota. Je to fotografia, neviem, kde bola vzniknutá. Ten vodopad je naozaj krásny, to ti musím uznať. Aj veľmi dobre si ho zachytil. Veľmi sa mi páči, že si tu nechal výrazného človeka, ktorý je teda maličký, ale je výrazný na tej fotografii tým, že má otvorenú, oblečenú červenú bundu. Čiže naozaj veľmi, veľmi príjemne to tam pôsobí. Aj sfarbenie tej oblohy. Na môj vkus je to trošku prefotoshopované, že niekedy je menej viacej, to znamená skúsiť to otvoriť vo vrstvách, jak si to robil a postupne ich vypínaj a snaž sa nájsť správnu opacity, lebo naozaj to až kričí, že to je prefotoshopované. Ale ináč nápad veľmi dobrý aj pre vedenie, len trošičku tú postprodukciu menej. Posledná fotografia, ktorú sme teda vybrali, je od Erika Šveca. Je to takáto fotografia slečný pri vlnách, pravdepodobne že to je nejaký kneeboard alebo niečo podobné. Prečo sme ho zaradili, má perfektnú emóciu v sebe, vidieť tam ten zážitok, tú zábavu, tie naozaj veľké vlny. Čo ti však musím vytknúť? Je stredová kompozícia, ktorá nie je úplne stredová. Slečna sa ti pozerá do tejto strany. Celé ti to ide sem, hej. Tým pádom tu nám musíš nechávať viacej priestoru. Ty si ju dal na stred, v strede dokonca tá doska, či iba to skús trošičku na budúce orezať viacej do tej kompozície. A vidíš, že aj keď som tam toho nechal výrazne menej, stále to má atmosféru. Hej. Ale slečna je teraz natlačená na túto stranu a pozerá sa tam, kde je viacej priestoru. Čiže toto by ti naozaj do budúcna veľmi mohlo pomôcť. Takže, toto sú teda fotografie, ktoré sme vybrali. Nad víťazom sme si veľmi dlho lámali hlavu. Nakoniec sme sa rozhodli, že to vyhrá Zuzka. S tou fotografiou aktu, keďže sa nám naozaj páčila, mala v sebe emóciu, mala nejaké tajomno, tá voda tam veľmi dobre pôsobí. Akurát teda trošku tej kompozícii sa viacej pohrať, trošku aj s tým svietením, ináč naozaj, že veľmi, veľmi príjemná fotografia, oslovila nás hneď do začiatku, ale bolo tu aj ostatné fotografie, mali niečo do seba, naozaj musíme sa priznať, že veľmi dlho sme rozmýšľali, kto to vôbec vyhrá. Takže,
Zuzka, tebe posielame darčeky od Canonu. Máš, keďže sa blíži leto, máš tu deku, nejaké okuliare, veci do auta, púzdro na foťák, podložku pod myš a podobne. Poprosíme teda obidvoch víťazov, aby nám napísali svoje kontaktné údaje, aby sme vedeli, kam môžeme darčeky poslať, alebo sa zastavte pre ne osobne. Tak či tak nám určite napíšte. Nezabudnite, že už je otvorená nová súťaž. Témou je tentokrát Maj, lásky, čas. Súťaž zase bude mať trvanie 2 mesiace. Takže máte dostatok času na to, aby ste si pripravili krásne fotografie. Zase nemáte to obmedzené, to znamená prevedenie nechávame iba na vás. Dôležité je, aby tam bolo z toho jasne vidieť tú lásku. A nezabudnite sledovať náš magazín. Každý útorok a vo štvrtok pridávame nové videá. Nájdete ich exkluzívne na magazíne. Takže vidíme sa pri ďalšom videu, či už na vyhodnotení súťaže, alebo pri nejakom videu z našeho magazínu.